Som Jana Kriváňová a venujem sa v svojej súkromnej podnikateľskej praxi vzdelávaniu dospelých, kaučovaniu, pomoci ľuďom. Samozrejme, že aj ja sa rada vzdelávam, absolvovala som množstvo tréningov, seminárov a keď som počula o Andyho aktivitách, tak som sa rozhodla, že jeden z takýchto seminárov navštívim. Prvý bol z nich Tajomstvo mysle bohatých. To množstvo ľudí, ktoré som v sále uvidela na začiatku, ma prekvapilo a moje očakávania boli také zmiešané. Ako to tento mladý muž ide všetko zvládnuť. Očakávania sa splnili, boli úžasné, pretože boli to 2 dni úžasných zážitkov, cez emócie, cez vnútro každého z nás. Ohlasy ľudí boli úžasné. Absolvovala som už odtedy ďalšie tréningy, ďalšie aktivity. Poznám mnohých ľudí, ktorí sa týchto aktivít zúčastňujú. Ja sama som niektorých na Andyho tréningy priviedla a som veľmi rada, že mi život dal takúto príležitosť. Ďakujem.